Čaňo, si ty normálny strieľať v uzavretom priestore? Však si mohol niekoho zabiť! Ja za to nemôžem, Ujo Emil, to on mi rozkázal, aby som upokojil situáciu. Dole. Si normálny, ja som ti... Odkedy sa upokojuje situácia guľkami? Už tak. A kde je tá sprostá guľka, čo? Šaňo, ak si trafil plyn alebo elektriku, tak to tu môže zhorieť dotla. Dobre, Emil, kašli teraz na guľku. Ja chcem vedieť, kto začal bitku a prečo. Vysyp. Je takto. One... No? Ďoďo. A? Ďoďo, najprv začal skákať do mňa, potom aj do ostatných. Že, chlapi, že? Áno. Áno, Ďoďo. Hej, áno, tak to ma vôbec neprekvapuje. Čiže on nás okráda v kartách, on normálne pajchluje. No, kto vie, o koľko peňazí nás už pripravil? Že, chlapi, že? Že? No. A dobre, kde je vôbec? Však išiel s nami? A to je jedno. Všetci ste zatknutí, pôjdete do celi. Júlo, ale... Nemáme toľko pút, aby sme im všetkých. Im zviažeme ruky lepiacou páskou, mne je to úplne jedno. Okrem toho už tak, poďme, ty do cisterny. Ja do cisterny nejdem, mám klaustrofóbiu, to ich radšej pozatýkam to lepiacou páskou. Ja som veliteľ, zásahu, ja ich zatýkam, odchod, ale... poďme. Tak poďme, všetci ste zatknutí, poďme, odchod. Poďme, odchod. A toto si my dva ešte vyriešime, túto tvoju rebeliu. A za čo... Poďme, za čo no tak poďme. Zatknúť mňa, kapitán, ja som sa nebila, mám právo ísť domov. Chod domov? Čo tu robíš? Tak chod domov. Aj tak nemáme ženskú dceru, choď, utekaj. Dovi, odchod. Čo mám dostať do kriminálnej podvratnej činnosti. Páčilo.